Čaute milí diváci, vítam vás opäť pri novom videu a hneď takto na úvod by som vás chcel poprosiť, aby ste hodili odber, like, zanechali koment alebo po prípade video zdieľali. Vám to zaberie pár sekúnd a nám to spraví naozaj radosť. Takže takto na úvod a dnešné video bude o vtáčkarovi Psalmopeus cambridge, konkrétne o dospelej samičke. A akurát dnes ráno som bol na pošte, pretože mal som ešte jedného drobca Psalmopeus cambridge, neurčeného, 7. z veku, tak som ho jednému chalaniskovi bol poslať. Už aj v minulosti odo mňa bral pavúkov, takže týmto ho chcem pozdraviť. Určite si to video pozrie, takže ťa zdravím. Ďakujem za podporu. A ráno som, hneď ak som sa vrátil z pošty, som robil aj toto terárko pre ňu. A vlastne teda dnešné video bude o informáciách o tomto druhu a o premiestňovaní z krabičky do jej nového domova. Takže môžeme sa teraz na ňu ísť pozrieť. No, takže toto je Psalmopeus cambridge, dospelá samička. Sfarbenie má také olivovo-zelenkasté až šedé a na zadočku má čierne škvrny. Pochádza z Trinidadu. Čo sa týka samičiek, tak toto je už dospelá samička. V dospelosti sa dorastajú v tele cca tých 5 až 8 cm a v rozpätí nôh je to 15 až 20 cm. Nepatrí medzi vyslovene agresívne druhy, ale je veľmi rýchla. Ja vám teraz ukážem ešte terárium, takže takto som ho zariadil. Korková kôra, samozrejme, ja som dal dve umelé rastlinky a substrát, ktorý nesmie hýbať. Takže takto to vyzerá, to bude jej nový domov. Toto je slečna zbližšia. A my teda prejdeme k tomu samotnému presúvaniu, premiestňovaniu. Dobre. Takže skôr ešte ako si ju premiestníme, som vám chcel povedať, že vlastne je to stromový druh, nedisponuje teda chlopkami na zadočku, čiže nevykopáva chlopky, bráni sa útekom, ale nemá problém sa dať do obranného postoja, spraviť výpad a následne uhryznúť. Je to zriedkavé, ale môže sa to stať. A teraz nadväzujem na to, že čo sa týka chovu pre začiatočníkov, veľa ľudí ju odporúča, aj sa to dočítate na internete, ale ja z vlastnej skúsenosti ju neodporúčam ako prvého pavúka práve kvôli jej rýchlosti, pretože môj prvý pavúk bol práve ona, Psalmopeus cambridge, a keď som prišiel domov a šli sme ju presúvať z krabičky do terária, ale nebol to dospelý samček, ja som tedy kupoval malého drobca v 3. z veku, tak nám zdrhol a 3 hodiny po byte sme ho hľadali, ale nakoniec sme ho úspešne našli a presunuli sme ho do terária. Takže neodporúčam začiatočníkom nie kvôli agresivite, pretože tieto druhy nie sú agresívne a jed pre človeka nie je nebezpečný, ale neodporúčam kvôli jej rýchlosti. Dobre, takže toľko o pavúčikovi a ideme si ju teda premiestniť. Takže použijem štetec. Dúfam, že sa neotočí presne do opačnej strany a nevybehne na mňa. No poď moja. Poď. No, super. Krásna. A ona si už teraz tam spraví svoju norku, zaleze a som rád, že to takto prebehlo. Ešte trošku takto dole nižšie ju dám. Nemusí byť úplne hore. No, hýbaj. Vidíte? To je sekunda proste a ona vám vyleze. Takže potom takto so štecom, keby sa vám to stalo, sa ju budete snažiť dávať.
Ja používam štetec, lebo nechceme nejako ublížiť, takže takto a ona si tam už zaleze a je to vybavené. Takže som rád, že to takto prebehlo. Terárko spravené, krásne. Rosiť nebudem, je celkom dosť vlhký ten substrát. Takže toľko a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.